Áno, máte pravdu, úplnú Nech sa pravdu. páči, prejdite do jedálne. Výborne, tak prosím, poďte za mnou. Poďme. No konečne. Nech sa páči. Čo tak pozeráš? Niečo sa stalo? Nepredávaj dedinu, Viktor Manuel. Veľmi ťa prosím, nepredávaj ju. No teda? Ó, ty si ozajstný fešák. Naozaj, vyzerám ako chlapec z lepšej rodiny. Teda, aspoň v tomto elegantnom oblečení. No? Salvador? Prečo si zamkol tie dvere, synček? Čo to tam skrývaš? Okamžite otvor, lebo tie dvere vyrazím. Počkaj chvíľu, mama. Nebaví ma to. Počkaj. Tu som sa narodil. Ale pre mňa je vlastne Playa Escondida úplne To je cudzia. čudné, že to, o čom píšeš, svedčí o opaku, Viktor Manuel. To, čo hovoríš, city, ktoré prejavuješ, ako keby si mal ráda aj mňa a všetkých tých, ktorí tu žijeme. Ale zmýlila som sa, lebo je jasné, že toto miesto nemáš rád. To nie je pravda, mám ho rád. Ale v niečom máš asi pravdu. Možno som sa vo svojich knihách viac venoval najmä spomienkam na svoje detstvo. Je to celkom možné. Sú to len spomienky. Taká je pravda. Pravda je, že keby si ma mal rád tak, ako ja mám rada teba, tak by si určite zmenil názor. A vôbec by si sa nepokúšal niečo predávať, ale zostal by si tu, ako tvoji rodičia. Zostaň. No čo je, synček, prečo neotváraš? Lebo sa prezliekam, mama, ale už idem. Dobre, aj tak nerozumiem, prečo sa tam zamykáš. Veď už bežím. Tak poď, Dobre, môžeš ísť ďalej. čo to tu predo mnou skrývaš? Nič, len som sa prezliekal. Neschovávaš tu niekoho? Koho by som tu schovával, mama? Len som sa prezliekal. Aj tak v poslednom čase sa správaš veľmi čudne, vieš? Nie, nevymýšľaj si, mama. To robia tie klebety, čo šíri dom bračo, nie? Nie, ale aj tak o tých klebetách by som chcela s tebou hovoriť, áno? No tak, prisahaj, Salvador, že si sa Karmity ani nedotkol. Ha? Prisahám. Prisahaj, že všetko je to klamstvo. Prisahám na pannu Guadalupsku, mama. Karmity som sa ani nedotkol. Je to Roselín výmysel. Verím ti, synček. Verím ti, lebo si môj syn a každá matka by vždy mala veriť slovám svojich detí. Ale keby to mala byť pravda, že si s tým dievčaťom niečo mal, musel by si ju okamžite vziať, vieš? Koľkokrát ti mám opakovať, že som sa Karmity nedotkol? Nedovolil by som si to. No dobre, ale aj tak je čas, aby ste už s Karmitou začali pripravovať svadbu. Čo? Možno keby som ťa spoznal skôr ako Koral, všetko by bolo celkom iné. Viktor Manuel. Estrelita, keby Koral neumrela, náš príbeh by bol úplne iný. Čo keby si mi hneď teraz povedal, prečo tú slúžku hladíš tak nežne po tvári? Rada by som počula pravdu. Ale prečo sa máme ponáhľať, mama? Neviem, v čom vidíš problém. Veď sa poznáte už od útleho detstva. A napokon, synček, v tejto dedine naozaj nenájdeš lepšie dievča ako je Karmita. To máš určite pravdu, ale ja nemám v pláne zatiaľ sa ženiť. A prečo by si sa neuženil? Určite sa ľúbite a poznáte sa už celú večnosť. Neodvrávaj mi, Salvador. Vezmete sa, áno? Neviem, na čo by si chcel čakať. Niečo som sa ťa pýtala, Viktor Manuel. Prečo si tak láskyplne hladil po tvári toto dievča? Tak poprvé, nemáš nejaké právo ma vypočúvať a po druhé, nebudem ti vysvetľovať, prečo to či ono robím. Keď sa ti nepáči, že hladím tvár Estrele Mariny, prečo ma nepošleš preč zo svojho domu? Nehnevajte sa. Ja musím ísť variť. Nie, počkaj. Ja tomu nerozumiem. Ty máš v tomto dome iné úlohy. Prečo by si mala ísť variť do kuchyne? Mňa to baví.
A hlavne chcem pomôcť Transito, preto to robím. Áno, rada pomáha Transito, lebo to rybárske dievčisko má dušu slúžky. Ak budem počuť ešte raz, že urážaš Estreľu, ešte raz, tak už nikdy nevkročím do tohto domu. Ale čo? Tak ty si ochranca tej malej rybárky. No prepáč, Estrela Marina. Poviem vám, že radšej budem žiť s dušou slúžky, ako byť zatrpknutá. Bože dobrý, vidíš, čo sa stane, keď sa zbližuješ s hospodinou? Tí budú vždy chcieť mať posledné slovo. Nikdy neodídu len tak, bez hlúpeho komentára. A ty čakáš, že sa vôbec nebude brániť, keď sa ju snažíš neustále ponižovať? Myslím, že sme odbočili od témy, Viktor Manuel. Prečo si ju tak nežne hladil? Lebo ti chcem povedať, že odteraz takéto prejavy lásky vo svojom dome nedovolím. Ty mi nemáš čo dovoľovať, ani nič zakazovať. Už som ti povedal, že keď sa ti na mne niečo nepáči, povedz mi to a ja odídem. Dokonca už sa sem nikdy nevrátim. Chcem sa ti poďakovať, že si ma tam včera večer neprezradila, keď bol ten konflikt s tvojim otcom. Nie, ako ti to napadlo. Veci ako moja sestra Esperanza. Ver mi, že keby mi aj o život išlo, nepovedala by som, že tehotná si ty. Neviem, mám pocit, že sa od zúfalstva zblázním. Len sa už netráp. A najmä, stále musíš len odriekať modlitbu. No vieš tú, čo ťa naučila doňa Krysanta. Povedala, že by to mohlo pomôcť. Veď hej. Tak už nepláč. Si naozaj tá najelegantnejšia žena v Playa Escondide. Bude mi cťou robiť ti dnes večer spoločnosť. Poviem ti, že už pre túto lichôdku sa mi oplatilo stráviť tie hodiny príprav na tento večer. Ideme? Nie. Poď, chcem sa s tebou ešte porozprávať. Mal by si mi povedať niečo o tom dokumente, ktorý si dnes ráno nechcel podpísať. Čo ti dal Leon para Ibanez? Nie, že by som ten dokument nechcel Sadni si. podpísať. Ide o dôležitý úradný dokument a v takom prípade je lepšie si ho starostlivo preštudovať. Občas sa stane, že veci, ktoré sa dohodnú, nie sú totožné s tými v zmluve. Nechcem nič riskovať. Čo ti mám povedať, Viktor Manuel? Myslím, že by si nemal Leonovi Parovi dôverovať. Prečo javí sa mi ako čestný človek? Bože, neviem, ale niečo mi vraví, že by si mal byť vo vzťahu k nemu viac opatrný. Lucia. Naozaj. Lucia, obdivujem ten tvoj šiestý zmysel. Ale aj tak to predám. Nič ma tu neviaže. Mali by ťa sem viazať spomienky na detstvo. Ale to detstvo je už dávno zabudnuté. Ideme? No dobre, poďme. Tak, poďme. Poviem ti úprimne, idem tam len kvôli tebe. Aj keď to nechápeš, Leon para Ibanez mi nie je ani trochu sympatický. Je na ňom Lucia, niečo... si nenapraviteľná. Veď si toho človeka celkom Nie, odpísala. tak to nie je. Ako ti to mohlo napadnúť? Ako si mu nedôverujem, neviem. Pokúsim sa vychutnať si celú túto spoločnosť, ktorá nám toľké roky chýbala. No veď áno, samozrejme. Santos, no poď. Odíďte, prosím, uhnite nabok, veď vidíte, kto prišiel. Señori, No tak prosím, uhnite. No tak, poď, drahý, poď, prosím, sadni si. Sadni si, čo ti nalejem? vieš, že nepijem Rejna a už vôbec nie, keď som v službe. Tak sa teda môžeme prejsť po pláži, keď sa ti skončí služba. Ja končím o chvíľu, ale ty ešte budeš mať povinnosti v práci, nie? To predsa nie je problém. Ja môžem zmiznúť, kedy sa mi zachce. No čo? Čo povieš? Prestaň už, nie? Nenechaj sa toľko prosiť, a? Prepáčte, že vás vyrušujem, seržant. Ale máte ísť okamžite na Punta de Piedras. Čo je žralo, deje sa niečo? Nie, nič. Prikázala to inžinierka, señorita Oriana. Počkaj, nepočúvajú, Santos. Tá señorita inžinierka si vždy niečo vymyslí. Ty predsa nie si nejaký jej poskok. Prepáč, ale o tom sa porozprávame neskôr. Dobrú noc. Ach, drahá Rejnita. Vidím, ako hádžeš po tom seržantíkovi očkami. Ale on nemá absolútne záujem. Nevieš, aká som ti vďačná, Estrelita. Robíš hotové zázraky. Všetko to vyzerá veľmi pekne. Mala by to byť veľkolepá fiesta. Počúvaj tú hudbu, zrejme sa to už začína. Určite sa všetci dobre bavia. Všetko v poriadku, Transito? Samozrejme, veď mám pomocníčku. Estrelita,
Už by si mala byť obletená a upravená. Nerobte si starosti, Don Guillermo. Naozaj som sa tu v kuchyni trochu zdržala, ale ja to všetko rýchlo doženiem. Nie. Nemusíš sa vôbec ponáhľať. Máš dosť času. Daj si záležať. Dnes večer musíš byť